fanušikou, hlavně fanušikou série Assassin's Creed. Dneska jsem tak trošku přemýšlel, že čo vám prinesím za video, aby som nezostával pozadu za Absin. Tak samozřejmě jsem trošku začal skúmať, čo by vás asi tak mohlo zaujímať a čo by vás nadchlo. A objevil jsem jednu super vec, o ktorej možno veľa fanúšikov Assassin's Creed série netuší, a skôr série, skôr dielu Syndicate, ktorý sme pre vás nedávno recenzovali. Recenzoval som ho konkrétne ja. A dúfam, že sa vám recenzia páčila. Teraz by som vám rád predstavil jednu vec, o ktorej ste pravdepodobne nevedeli, ale v hre sa nachádza. A nebudem bližšie špecifikovať, o čo sa jedná, pretože pre väčšinu fanúšikov to bude prekvapenie. Určite tí znalejší série, ktorí hru dohrávajú už vždycky na platinové trofeje, alebo proste prechádzajú hru úplne skrz naskrz, tak im táto špeciálna fičúra tohto dielu určite neunikla. Každopádne pre tých ostatných bude určené toto video a snad sa vám bude páčiť. A aby som urobil taký menší spoiler, tak vám ukážem, o čo by sa pravdepodobne malo jednať. A keď si pustíte legendu, tak v tej legende je jedna zaujímavá vec. Nachádza sa v ľavej dolnej časti. Je to, nebudem to hovoriť nahlas, ale práve tam sa teraz ideme vydať. Takže uvidíme, čo nám to prinesie. Ja sa priznám, že som to ešte nevidel. A o tejto správe som sa len dopočul a tak trošku som si zistil, že tá lokácia, kde by ten portál mal byť, sa nachádza tu. Takže umístime značku a vydáme sa a sakra, išiel som opačným smerom. Vydáme sa do tejto špeciálnej tajnej misie Assassin's Creed Syndicate. Tak snad to bude stáť za to. Dúfam, že sa vám hra páčila, minimálne tak ako mne. A hre som dal síce 75 zo 100, ale to neznamená, že je to špatná hra. 75 hodnotenie je podľa mňa absolútne adekvátne, pretože v tejto hre som narazil trošku na malé sklamania. To je to, že potenciál tohto titulu nie je úplne využitý naplno. Keby, trúfam si tvrdiť, že kebyže hry zo série Assassin's Creed nevychádzajú každý rok, jak proste Call of Duty alebo podobné tituly, tak tento diel by bol absolútne famózny. Minimálne si dokážem predstaviť kooperáciu medzi Jacobom a Fry. A nie len takú, že viete, že tu máte dve postavy, ale že naozaj môžete fyzicky tieto dve postavy ovládať. To by bolo úplne skvelé. A potom sú tu rôzne technické nedoladenosti, ktoré nás už sprevádzali od titulu Unity, ale Unity je podľa mňa taký Assassin's Creed sám o sebe. Snažil sa nám naznačiť, čo asi nás bude čakať, ale úplne sa mu to nepodarilo. Radšej zvolím teda možnosť ísť po vlastných, pretože ako viete, grappling hook tu nefunguje až tak úplne, jak by si niektorí ľudia mohli predstavovať a čoho sa vlastne niektorí ľudia obávali. A je to proste dosť taktická záležitosť. No nič, tak musíme ísť do vody. Kde vlastne každé to prichytenie tým hákom sa musí plánovať a není to proste ako v Batmanovi, že skáčete z budovy na budovu a je to plynulé. Až tak plynulé to nie je. Tak, ešte chvíľku prosím strpenie, už za chvíľku budeme na mieste, už vidíme portál. No, že je to moja chyba, mohol som sa dostať predtým, ako som tento stream spustil trošku bližšie, ale verím tomu, že tí ľudia, ktorých práve táto tajná misia v hre Assassin's Creed Syndicate zaujíma, tak si počkajú. A je. Pán nebude moc rád. Momentálne sa nachádzame na rieke Temža, ktorá je počas viktoriánskeho Londýna alebo počas začiatku priemyselnej revolúcie v podstate diaľnica. A tak to aj vypadá. Tak, už sme veľmi blízko. Už sme veľmi blízko portálu.
Sám jsem zvedavý, čo nás čaká. A pod tým, čo týmto portálom alebo touto časťou mysleli samotní vývojári, o tom môžeme len špekulovať. Samozrejme, už nás vyvíta nejaký hlas. Neviem úplne presne, o čo sa jedná. Vidíme Tower Bridge, pokiaľ sa nemýlim, londýnsky. Áno, je to tak. Uvidíme. Tak ešte raz vítajte pri špeciálnom streame, ktorý odhaluje pravdu o tajnej misii Assassin's Creed Syndicate. Takže vrhneme sa do toho. Ideme na to. Ťažko povedať, čo Ubisoft týmito špeciálnymi misiami cieľi. Možno, že zisťuje nejaké, jak fanúšikovia reagujú na tieto misie z budúcnosti. Neviem. Každopádne teraz sa vydáme do prvej svetovej vojny. Neviem teda presne, za koho to bude. Či za Jacoba, Fry, alebo úplne za nejakú novú postavu. Predpokladám, že asi hej. Pretože počas prvej svetovej vojny by už Jacob a Fry v tú dobu boli pravdepodobne mŕtvi, takže uvidíme. Uvidíme, jak si s tým Ubisoft poradí. Tak, prvé zábery z prvé světové vojny. To žena vypadá jako Fry. Tak, ano. Vidíte, že oblek asasínský je poměrně zaujímavě stylizovaný. Tak, a vrhneme se na to. Tak, máme tu prvé veci z budúcnosti, generátor. Máme prvé tri ciele. Použijte generátor k přilákání špiona. Ano, uděláme tak. Tak. Generátor jsme deaktivovali. Předpokládám, že... Jasné. Špiona se zbavíme pěkně rohovým útokem. A je. Možná se má chvilku počkat. Vypadá to, že zbraně zůstaly úplně rovnaké jako s... Zbraně zůstávají z původné hry. To je nějaká špionka. Zbavíme pěkně z dělky. Tak. Stop right there. That's not very polite. Even in these trying times, we must never forget the laws of common courtesy. Arms down. Ale we appear to have been following the same trail, Miss Ryan. Že stretávame sa s ďalšou historickou postavou, Winston Churchill, ktorý je... figuruje v prvej aj v druhej svetovej vojne. Ako vynikajúci generál, takže uvidíme... Uvidíme, jakú rolu v tomto... v tejto hre bude... niesť. If you could put your considerable talents to good use at Tower Bridge, you would have the thanks of a brave but beleaguered nation. I would settle for the right to vote. Wow. Pohľad je veľmi krásny. Ukradnete informácie o vysielačce. Keď sa na to teraz tak dívam, tak... stále mi príde menej nepravdepodobné, že by sa naozaj ten Assassin's Creed v budúcnosti mohol odohrávať
prvej alebo druhej svetovej vojne a mohlo by to byť naozaj pomerne zaujímavé. Vidím, že samotný Londýn sa trošku sa zmenil. Nie zas tak nejak extrémne, samozrejme povozy boli aj v prvej svetovej vojne. Objavuje sa tu auto. Hasiči nám tu niečo hasia. Ďalšie auto. Zrejme sa mapu, že? Do jakej miery nám to umožní... Aha. Takže Londýn z prvej svetovej vojny sa presunul do takéto zmenšenej podoby, do zmenšenej mapy. Každopádne aj tak je to skvelá správa pre fanúšikov Assassin's Creed, pretože tá mapa je pomerne dosť veľká a obvykle, keď si to tak zoberiete, tak za takéto mapy platíte nekresťanské peniaze v DLCčkách. Toto v podstate je povedzme, že nejaká súčasť hry, o ktorej dosť málo ľudí vie. Voják, tank, paráda. Dokonca sa tu nachádzajú truhly. Takže o to väčší dôvod. 40 truhiel sa nachádza na tejto mape. To je wow. No nič, poďme sa venovať samotnému priechodu misiou. Tower Bridge vypadá naozaj elegantne a nádherne. Tu máme dokonca nejakú špeciálnu vec, ktorú som nevidel teda v hlavnej kampani. Pozrieme sa na to, čo to je. Je to zaujímavé, že si naozaj dali vývojári takúto prácu s tým, aby nás zaviedli do v podstate do budúcnosti. A v podstate čas mapy takýmto spôsobom prekopali, preskinovali do tohoto nového... Aha, drahý Alfie. Dopisy z prvej svetovej vojny. To je tiež moc pekné. Každopádne pokračujeme v našom primárnom cieli. A ten náš primárny cieľ je samozrejme není nič iné, ale ako Tower Bridge. Tak, náš prvý cieľ sa nebezpečne blíži. Tak, už sme v oblasti. Aha. Tak to nebude asi úplne najjednoduchšie. Musíme si spraviť nejakým spôsobom prístup k... Au. Tak. To bolo trošku lamácké, ale... Stane sa. Hlas hlavnej hrdinky je trošku rozdielný od Evie Fry. Čož teda je zaujímavé, pretože Winston Churchill túto postavu práve oslovil ako Evie. Tak to musíme spraviť jednoznačne takto. Musíme využiť novú feature Assassin's Creed. Prejsť týmto spôsobom. Tam máme nejaký...
nějakou sešlost. Předpokládám, že zelení kumpáni se budou dát najat. A pustíme se pěkně do... této skupinky. Podaným to naložíme. To pěkně rozdrtíme. A naši partiáci nejsou parkouristi, musí jít poskoru. Stane se. Tak. Švář nepotřebujeme, takže tuto oblast opustíme. Už čo skoro sa budeme nachádzať na tom Tower Bridge. Sme skoro pod ním. Tak. Trošku mi nejde do hlavy, čo tu robia. Čo tu robia gengy z... hlavného dielu Assassin's Creed. Ale stane sa, no. Tak, musíme urobiť triple kill. Tak. A ešte tu máme nejakého odvážlejca. Radneme posledného. Tak, teraz si zalezieme konečne po Tower Bridge. Takže úplne neviem, jak sa tam dostaneme, ale predpokladám, že tu je taký nejaký improvizovaný vstup. To tak, nemýlil jsem se. A jsme tu. Toto mi chýbalo na Assassin's Creed Unity, ale velmi. Úplně nejsem si vědomý, proč toto vraždění zase na vypustili. Mám muset vylézt hore, jinak to nevidím. Se pozrieme na nějaký moc pěkný výhled určitě teraz. Počuť lietadla na každém kroku. Oh, tak to jsem skoro... Velmi pěkné, velmi pěkné. V pozadí v dálce vidíte Big Ben. To vidím správně, určitě ano, ano, tam je Big Ben. Jdeme pokračovat. Naozaj, ak ste fanúšikom Assassin's Creed série, myslím si, že Syndicate je rozhodne diel, ktorému by ste mali venovať vašu pozornosť, ktorý si ju hlavne zaslúži, pretože je naozaj skvelý.
To je nějaké dělo. Osobně doufám, že další díl Assassin's Creed se bude odhrávat konečně v Japonsku, protože si myslím, že tam je extrémní potenciál toho, čo může tento díl přinést. Myslím si, že Japonsko je ideální stav pro to, aby ideální město, kde by mohli figurovat asasíni a podobně. Sakra, jsou tam dva. Au, au. Moc se mi páči bojový systém Assassin's Creed Syndicate, který mi konečně dává zmysel. A bohužel strašně moc jsem bojoval s bojovým systémem v Assassin's Creed Unity. A myslím si, že nazývat hento, co tam bylo systémem, je asi trošku z mojej strany asi velká odvážlivost. Nevím, proč se mi nepodaril double kill. Ale dobré. Bojový systém je podobný jak v Batmanovi. Je trošku horše vizualizovaný, každopádně to úplně tak nevadí. Dá se s ním pracovat. A dá se zvládnout. Jediné, co mi trošku vadí, je, že autori nemysleli na jednu věc, že keď se spustí v podstatě taká jako keby ta smrtící sekvencia, kde v podstatě už tu hru neovládáte vy, ale vaša postava předvádza nějaké extrémné super pohyby a vraždí všechno naokolo, tak nad tím nemáte moc kontrolu. Znamená, že jako keby prostě nepřijde mi to úplně OK. To na využijeme jednu super věc. Sakra. Tak toto tiež není úplně dobré. Mám tu dalších špionů. To jsou už templáři podle všetkého. Tak. Musím se pochválit, toto bylo bravurně zvládnuté. Jaká máme tu vysílačku? Let us postpone celebrations. One of the bloody blips has broken through. Not to worry. I have a contingency plan. Tak, vyžděl se zepeliny. A ne vzducholodě. Pravděpodobně měříme do finále této bonusové misie. Většina bitva. Musím se dostat na loď. A je. By nám neuplávala. Ha. Tak to přesně to máme rádi. Uf,
Uhu. Tady ty podobné zábery, alebo podobné... podobný zážitok vám přinesl Assassin's Creed Unity, kde vlastně tyto návštěvy do budoucnosti používal trošku vo větším množstve. Kde vlastně to byly také jako keby záběry v budoucnosti, kde jste se zúčastňovali útoku na Paríž v druhé světové vojně. Takže Assassin's Creed Syndicate nám to vynahrádza právě tímto způsobem. Kde jsou tě letadla? Tam jsou. No tak se nemůžu otočit. Čiže máme flaška na onostory. A je. To jsem trošku nezvládl. Nevadí. Tohle letadlo leží. A tohle letadlo to napálilo do tabru. Poslední vlna letadel. Kde jste? Tam jste. X-kom se schovává, ne? Kuličko, dobré. Posledné letadlo. Uhu! Já jsem ti zapeliny zastavil, to už by byla úplná bomba. Sight, Miss Fry. Your remarkably armed boat deserves a share of recognition. One of my experimental projects when I was Lord of the Admiralty. I haven't always been a man of shadows. And I suppose this victory will thrust you back into the limelight. We may have struck a blow against the enemy, but London is still riddled with German agents. Currently, there's a new group unlike anything I've seen before. Theirs is a fanatical, almost religious fervor. And you believe I'm the woman to flush them out? Indeed. I dare not approach Mr. Asquith without firmer evidence, but I believe they pose an immediate threat. If you concede to this, I give you my word that once I've battled my way back into Parliament, I shall see if something can't be done about your request. Hmm. As you are aware, a vote can be far more lethal than a bullet or a blade. Domnívám se, že toto je velmi specifický úvod k něčemu, co by v budoucnosti mohlo znamenat Assassin's Creed v prvé světové vojně. Tak ono to je zaujímavé, ono to pokračuje dokonca. Takže to nebude len jedna misia, ale dokonca nějaký mini příběh odohrávající se v prvé světové vojně, což je ještě o to lepší. Uvidíme.
zkusíme se to proletět tak, abyste to viděli celé. V případě týčo, samozřejmě si to chci vychutnat po svojom, tak samozřejmě tento stream už dávno vyply. Zapli svoje konzole a hrajou si to po svojom. Ako jsem správně viděl, tak portál stále světí, to znamená, že tato minimapa Londýna z prvé světové vojny je v podstatě stále dostupná. Ale tam můžete vidět ten portál. Pozor, pozor, toto není Evie Fry, ale... Ale... Nevím, kde jsem zachytil jméno a to jméno rozhodně nemalo nic společné s Evie Fry. Ale někde jsem, myslím, viděl Livia, alebo nějak tak. Počkej, zkusíme to. Lydia! Předpokládám, že půjde o dceru Evie Fry, alebo... Nebo dceru Jacoba Fry, samozřejmě. To je skoro asi pravděpodobnější, že? A trošku úplně nenapadlo. Každopádně uvidíme. Vidíme, co si pro nás Winston připravil tentokrát. As you can see, my informants have found some promising leads. Evidence of spy activity has surfaced around the Field Hospital, St. Catherine's Docks, and the Tower of London. I needn't remind you how crucial it is that we put a stop to these infiltrators. Tak, predpokladám, že sa bude jednať o nejakú sadu takých menších questov. Toto bude nálet zeppelinu, lov špionu, sklad. Uvidíme. Som presvedčený, že toto budú už len proste variácie na známe questy z samotného hlavného titulu. Ale... Rozhodně je to velmi pekné zpestrení, o kterém možno některý z vás vůbec ani nevedia. Což potěší o to viac. Ještě si odhalíme druhou stranu. Tak. Vyzkoušeme nějakou jednu z vedlejších z těchto vedlejších misí a uvidíme. Skúšame nálet zeppelinou, predpokladám, že sa nebude jednať o nič, čo by bolo naviac, alebo niečo diametrálne rozdielne od toho, čo sme videli pred chvíľkou. Ale uvidíme. V sérii Assassin's Creed to není úplne tak štandardná vec, že po niečom strieľate z protilietadlového diela, takže si to určite vychutnáme. Jak se nám nedarí zlézt. Nevadí. Ty vozidla jsou tu hodně zaujímavé.
předpokládám, že nálet bude asi dole. Asi skoro určitě. Takže jdeme dole. Hledáme vysílačku takto. Tak. Pláva loď, to je moc pěkné. A jdeme na to. Tak. Nás zautočili. Posledná vlna letadel. Hurá! Tak, zapeli mi ten, až to dostanu. Zkoušeme misi například to, lov špionů, dvojčata z lékárny. A tím ukončíme tento stream, aby jsme to kompletně nedohrali. Samozřejmě myslím si, že na závěre, keď to hráte všechny tyto části, tak se nám spustí nějaká cutscena, ale to už nechám na vás. Vstupujete do zakázané oblasti. We believe one of the spies is posing as a nurse in the nearby facilities. She has been taking blood samples into odd looking tubes. Keď už jsme tu. Tak nech to stojí takto.
To nechápem, proč ho nejdu policajti. Ale dobré. Odhoďte tělo sestry do márnice. Pouštíte oba zlou špionu. Nechcem. No nič, policajti, ani to. I tak žádný postih za to, že vás zabijám, nemám, takže to je. Uf. Každopádně. Myslím si, že to nemá cenu zdržovat. Dobré větě, že tieto misie, ktoré nám ponúkne hra, sú len variácie tých misí, ktoré môžete hrať v základnej hre. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že vám ukázalo nové možnosti Assassin's Creed, o ktorých ste možno nevedeli. Najmä tí, ktorí nie sú až tak úplne extrémni fanúšikovia. A dobre vidíte, že Assassin's Creed sa môže odohrávať aj v prvej svetovej vojne a dokonca aj v druhej. A vypadal by asi nejak takto. A kľudne mi napíšte do videa alebo do komentárov pod video, ako sa vám toto rozšírenie páčilo, či má pre vás nejaký význam, či by ste uvítali dokonca Assassin's Creed v prvej alebo druhej svetovej vojne. A teraz ste mali možnosť si to trošku okúsiť, tak dajte vedieť, či sa vám to páčilo. Každopádne video alebo záznam streamu nájdete na webe checkgamer.com, na našom YouTube, potom samozrejme aj na Facebooku. Sledujte nás, komentujte a samozrejme majte nás radi. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.